Rozkážete, pane. Ciro, chcem ti niečo povedať. Prosím, pane. Iste si sa čudoval, že som sa rozhodol tak nečakane odísť z Paríža. A teraz sa čuduješ, že som už celý mesiac vo Florencii a krížom slámky nepreložím. Tak to je pravda, pane. Ak som ti doteraz nič nepovedal, nebolo to preto, že by som ti nedôveroval. Som váš verný sluha, podľa toho som sa vždy správal a budem sa správať aj v budúcnosti. Isté veci už poznáš, ale nebude zlé, keď si ich vypočuješ ešte raz. Prosím, pane. Mal som sotva 10 rokov, keď ma po smrti mojich rodičov poslali poručníci do Paríža, kde som prežil 20 rokov. Keďže som si bol životom istejší v cudzine ako v rozháranej a neustálými vojnami pustošenej vlasti, rozhodol som sa, že sa v Paríži usadím natrvalo. Viem o tom, viem. Svoj čas som si rozdelil medzi štúdium, zábavu a obchod a žil som si, ako vieš, naozaj v pokoji. To je pravda, pane. Lenže rozmarné šťastie nesa znevidelo, že si žijem ako vták v povetrí. A preto dopustila, aby do Paríža zavítal istý Camillo Calfucci. Začínam tušiť vaše nešťastie. Tento Camillo, ako aj iný Florentania, býval často mojím hosťom. Raz sme sa poškriepili o tom, kde sú krajšie ženy. Či vo Florencii, alebo v Paríži. Ja som nemohol posúdiť krásu a prednosti Talianok, veď som z vlasti odišiel ako malý chlapec. Ale istý Florentian do neba vychvaľoval pôvaby Francúzo, kým Camillo obhajoval Talianky. Keď už protivníci vyčerpali všetky dôkazy na obranu svojich domnienok, povedal Camillo podráždenie. Keby všetky Talianky boli škaredé ako noc. Jedna. Jediná moja príbuzná zachráni svojou krásou i reputáciou. Teraz mi už začína svítať, čo chcete povedať. Ty rozprával o nej takým spôsobom, že vzbudil vo mne túžbu vidieť túto ženu a zabudnúť na všetky moje doterajšie rozhodnutia. A keď som sem prišiel, presvedčil som sa, že krása Madony Lucrecie, manželky Niciu Calfuccio, ďaleko prevyšuje moje očakávanie. Aj keby ste mi to povedali v Paríži, bol by som vám poradil, pane, ale teraz naozaj neviem, čo na to povedať. Nehovorím ti to preto, aby si mi radil, ale aby som si trochu uľavil na srdci. Musíš mi byť na porúdzi, ak by som ťa potreboval. Na to som už dokonale pripravený, pane, ale s dovolením, akúže nádej vkladáte do tejto veci. No, Lucrecia nemá príbuzní ani známych, s ktorými by chodila na domáce večierky. Remeselníci nesmú do jej domu a slúžka a Paolok sa pred ňou trasú. Tých nebude možno podplatiť. Ciro, nič na svete nie je také beznádejné, aby ti nezostala aspoň iskierka nádeje. To verím. Neža čo podporuje vašu nádej? Predovšetkým obmedzenosť doktora Nicium. Je síce doktor práv, ale takého hlupáka a ozembucha treba vo Florencii so sviečkou hľadať. Po druhé, ona i on túžia po deťoch. A hoci sú už 6 rokov spolu, detičky ako si neprichádzajú. A napokon, je tu i tretia úfnosť. Jej matka si kedysi vedela vyhodiť z kopítka. Rozumiem, pane. A podnikli ste už niečo v tej veci? Poznáš Liguria, čo chodí ku mne každý deň nedávať? Samozrejme. Svojho času mal sobášnu kanceláriu. Potom sa dal na vyžobrávanie obedov a večerí u svojich bývalých klientov. A doktor Nicia s ním udržiava dôverné priateľstvo. Už tento chlapík mi slúbil, že mi bude pomáhať rukami, nohami. Dajte si pozor, pane, aby vás neoklamal. Takýmto potrebnískarom nehodno veľmi veriť. Máš pravdu. Ale keď takýto príživník zacíti dobré sústo, verím, že mi pomôže. Slúbil som mu peknú kvopku peňazí, ak sa vec podarí. A čo chce pre vás urobiť? Slúbil, že nakriatne doktora Niciu, aby sa vybral so ženou do kúpeľov. Dúfam, že pobyt v kúpeľoch zmení jej povahu. Veď na takých miestach vyhľadávajú ľudia iba zábavy. A ja by som si tam zašiel a narafičil by som pre ňu lákavé radovánky. Tak samozrejme by som sa musel spriateliť s ňou a s jej mužom. A potom jedna vec sa rodí z druhej. Všetko má svoj čas.
tvrdím, Ligúrio, že tvoje rady nie sú na zahodenie, ale aby som sa ti priznal, veľkú chuť na tú cestu nemám. Prečo? Nerád vyťahujem pety z domu. Drgávať sa so ženou, slúžku a so všetkými haraburdami, to je otrava. Okrem toho som sa rozprával s niekoľkými lekármi a každý mi doporučuje iné kúpeleno. Sú to vytri groši, veľmi sa v tom nevyznajú. A mne sa zdá, že sa vám ťaží cestovať iba preto, že nemôžete ani na chvíľu otrhnúť pohľad od kupoly nášho domu. A to sa mýliš, bratku. Keď som bol mladší, bolo zo mňa riadne tuláčisko. Bez mňa sa neodbavil ani jeden jarmok v Prate. A bol som aj v Píze, ba až hen v Livorne. Tak to ste videli i more? No pravda, že? No videl som. Isté je širšie ako naša rieka? Ako Arno? 4 razy, ba aj 6-krát širšie, ak sa nemýlim. Ja sa vám čudujem. Do takej veľkej vody ste už cikali a keď sa máte vybrať do obyčajných kúpeľov, robíte drahoty. Ty, myslíš si, že je to taká slasť prevrátiť dom hore nohami? No ale kvôli deťom som ochotný podniknúť všetko. Ty, Ligúrio, nože sa ešte opýtaj, ktoré kúpele mi magistri poradia, dobre? Zdravie, milý Ligúrio. Zdravie. Počuj, ale ešte stále si mi nepovedal, čo sa ti podarilo dosiahnuť. Je tvrdohlavý ako kôň. A keby hlúposť kvitla, bol by ani orgován na jar. Radšej si dá koleno vrtať, než aby čo len na chvíľku vypadol z Florencie. A ja, s tým si ma naozaj nepotešil. Nakoniec som ho predsa len presvedčil a myslím, že sa nám vec podarí. Lenže neviem, či nám potom niekto nezlíže smotánku. Prečo? No prečo? Sám si hovoril, že sa po kúpeľoch ponevierajú všelijakí lapikúrkári. Ľahko sa môže stať, že niektorého z nich očarí Lukrécia ešte viac ako teba. No a čo potom, ak bude bohatší a zvodnejší ako ty? No ale tak čo mám robiť? Ak ma neudrží pri živote aspoň viera v nejaký plán, uslúžim sa na smrť. A preto musím vec popohnať a dostať doktora čím skôr do kúpeľov. Alebo nájsť iný spôsob, ktorý by mi dal akú takú nádej. Vezmi si. Áno. Doktor ma poveril, aby som sa obzrel po nejakom súdcom lekárovi a opýtal sa ho, ktoré kúpele odporúča. Poviem mu teraz, že si študoval medicínu a že si nadobudol v Paríži dlhšiu lekársku prax. Ako ti uverí, tým skôr, že si študovaný a môžeš ho omračiť nejakou vetičkou z latinskej gramatiky. Ale ako nám to pomôže? Dostaneme ho do takých kúpeľov, ktoré nám budú najlepšie vyhovovať. A tam ukujeme ďalší plán, ktorý som už vlastne premyslel. Je oveľa kratší, istejší a hlavne s väčšou výhliadkou na úspech. Tak von s tým, Ligúrio. Na zdravie. Ručím ti za to, že do zajtra rána bude ruka v rukáve. A keby aj niečo šípil, lenže to by nesmel mať v hlave otruby. Krátkosť času a samotná vec mu nedovolia, aby si to v hlave zrovnal. Pri veľmi ma napínaš. Ako to vlastne chceš všetko urobiť? Dozvie sa v pravý čas. Teraz radšej staraj o to, aby ti nevychladol obed. No a ja sa zatiaľ poberiem za doktorom a privedem ho sem. Ty potom dávaj dobrý pozor, čo budem hovoriť a podľa toho sa zariať. Povedal, toho človeka nám zoslali samotné nebesá.
Nadobudol si v Paríži ohromné skúsenosti a ak sa doteraz nevenoval vo Florencii svojmu umeniu, bolo to len preto, že je dosť bohatý a jednou nohou je už zasa v Paríži. No len, aby to nebol podfuk. Oh. Nerád by som sa dostal do nejakej šľamastiky. To vás nemusí znepokojovať. Skôr by vás malo trápiť, či vás bude chcieť liečiť, ale ak sa už do toho zahryzne, nepopustí, kým neuvidí výsledok. No, no, pokiaľ ide o výsledok, spoláhnem sa na teba, ale pokiaľ ide o vedomosti, len čo ústa otvorí, hneď zistím, či je odborník. No, veď práve preto vás vediem k nemu, aby ste sa s ním pozhovárali. No, no, Ligurio, a kde vlastne býva? Vláčiš ma už dobrú štvrť hodinu po celej Florencii. Na tomto námestí. Tu, v týchto vrátach, čo máte práve pred nosom. Pán Boh s nami a zlé preč. Bože, sa to dobíja. Je Kalímako doma? Prečo si nepovedal magister Kalímako? Ale na také hlúposti si on nepotrebuje. Nerúhaj sa. A keby ti to vyčítal, radšej čuš. Ešte mi trafí všetko pokaziť. Koho mám ohlásiť, páni? Bona dies, domine magister. Et vobis bona, domine doktor. Prepáčte, ale ak chcete, aby som tu zostal s vami, musíte hovoriť tak, aby som vám rozumel. Prosím, čo si teda ráčite želať? No, ako by som to povedal, no, nemám deti a chcel by som ich mať. Bude ma tešiť, ak vám budem môcť urobiť radosť. Neštudoval som predsa toľké roky medicínu, iba pre zábavu. Srdečná vďaka. Ak by som zasa ja vám mohol svojim umením poslúžiť, rád to urobím. Ale vráťme sa ad rem nostram. Myslíte, že kúpele by pomohli, aby moja žena mohla zláhnúť? Ak chcete, aby sa vám túžba splnila, musíme najprv vedieť, prečo nemôže mať vaša pani deti. Lebo príčin môže byť niekoľko. Nam cause sterilitatis sunt, aut in semine, aut in matrice, aut in virga, ano, aut in causa extrinseca. Vy ste najmúdrejší človek, akého som v živote stretol. In veritate, neplodnosť by mohla súvisieť i s vašou id est nemohúcnosťou. Ale, v takom prípade by bol daromný každý prostriedok. Ja? Nemohúcný? To je nasmiech. Trúfam si povedať, že v celej Florencii nie je takého reského a bujarého ženáča, ako som ja. Ak je tak, neklesajte na mysli. My vám už liek nájdeme. A nenašiel by sa iný liek okrem kúpeľov? Nerád by som sa totiž čerigal s celou perepúťou z mesta. A pani by tiež neveľmi rada cestovala. No, to je tak totiž... Magister Kalímako mi prezradil, že vie pripraviť akýsi nápoj, po ktorom príde žena do druhého stavu. No, to je... Áno, áno, to je pravda, lenže ja bývam náhodou opatrný voči ľuďom, ktorých nepoznám. Nechcel by som, aby ma považovali za mastička. Mňa sa nemusíte báť. Tak ste ma ohromili svojimi vedomostiami, že nie veci, ktorú by som bez rozmýšľania nezveril do vašich rúk. Ja myslím, že bude potrebné, aby magister videl jej moč. No, tak bez toho to nepôjde. Zavolajte síra, nech ide s doktorom do jeho domu a nech to donesie v pohári. My ho tu počkáme. Thank you.
Máte ten moč? Síro to má pod plášť. No, tak sa na to hneď pozrieme. Hm? No, rozbor ukazuje na choré ladviny. Aj mne sa pozdáva zamútený. Veď prečo sme ho stočili hneď za čerstva? Nečudujte sa, Domine. Mulieris urina sa vždy vyznačuje väčšou hustotou a prosím, zamútenosťou. Príčinou je okrem iného aj amplitudo canalium. Mixtio eorum kve ex matrice exeunt cum urina. Áno, nazdávam sa, že sa vaša pani v noci dobre neprikrýva. Ale veď máva na sebe riadnu uňatú prikrývku. Ale zo 4 hodiny klačieva pri posteli a preberá ruženec, kým si láhne. A zaspím, no. Hlúpa osu. Dá sa trápiť zimou. Počujte, Domine, doktor. No, prosím. Ja vám dám zaručený liek. A ak mi naozaj dôverujete, nerozmýšľajte ani minútku. Len mi ho už prezradte. Verím vám viac ako svému spovedníkovi. Musím vám povedať, že najúčinnejším liekom na ženskú neplodnosť je odvar z mandrágory, ktorý dáte vypiť svojej panej. Ale tento prostriedok som už vyskúšal 4 razy a vždy úspešne. Neby tohto lieku francúzska princezná by bola zostala neplodnou. Tak ako mnohé iné princezny tej krajiny. Je to možné? Áno, máte šťastie, že mám po ruke aj všetky prípravky, čo treba primiešať do nápoja. Ak teda chcete, sú vám na porúci. No, dobre, ale kedy to má vziať? Dnes večer. Po jedle. Áno, po jedle. Poloha mesiaca je priaznivá. No, dobre, rozhodne predpíšte ten liek. Ja sa už postarám, aby ho vypila. Ale nesmiete zabúdať na to, že prvý, kto s ňou bude obcovať, do 8 dní umrie a nevskrie si ho ani svetená voda. Ó, Madonna mia, pre takú rozkoš nechcem krpcami zatriasť. No, na to ma nenachytáte. Upokojte sa, aj na to máme liek. Hneď po požití nápoja k nej uložíte nejakého chlapa, ktorý by z nej za jedinú noc odsal do seba všetku jedovatú šťavu mandrágory. Toto neurobí. Ale prečo? Nehodlám robiť zo svojej ženy pobehlicu a zo seba parváča. Doktor, ja vás nepoznávam. Pokladal som vás za rozumného človeka. Stráhať sa urobiť to, čo urobil i francúzsky král. Král? No, dobre, a kde nájdem takého chruňa, ktorý by chcel otršiť kopytá pre bláznosť? Ak mu to poviem, napluje mi do tváre. Ak mu to nepoviem, spácham zločin a to patrí na hodelný súd. Nie, ja nechcem odvisnúť naši bec. Ak vás nepokojuje iba to, prenechajte to na mňa. No, dobre, ako to urobíte? Dám vám ten nápoj dnes večer a vy jej ho dáte vypiť. Potom ju uložíte do postele, tak asi okolo... Okolo deviatej, áno. Potom sa preoblečieme vy, Ligurio, Siro a ja a prekutáme všetky pochybné kúty vo Florencii. A prvého mládenca, ktorého uvidíme zaháľať, zbalíme a násilím odvedieme do vašej tmavej spálne. Tam ho uložíme na posteľ a povieme mu, čo má robiť. Ručím vám za to, že sa nebude vzpierať. No a skoro ráno, prvnež sa rozvidní, ho vyšupujete zo dverí a potešíte sa so svojou ženičkou do vôle. A hlavne bez nebezpečenstva. Ano, súhlasím, keď, ako hovoríte, sám francúzsky král použil tento prostriedok. No hej, ale je tu ešte jeden háčik. Aký? No, nahovoriť moju ženu. Ale myslím, že viem, kto nám pomôže. Kto? Spovedník. A kto nakriadne spovedníka? Ty, ja, mníska úžera a naša prefíkanosť. Iba toho sa obávam, že ani na moje naliehanie nepôjde dnes k spovedníkovi. Aj na to sa nájde prostriedok. Odvediete ju k matke. Matke? No, to je pravda. Tej dôveruje. Tak sme dohodnutí. Ty, Kalim, ako namiešaš teraz nápoje
a my s doktorom vyhľadáme zatiaľ na byte starú paniu. Hovorí sa, že rozumný človek si vyberie z dvoch ziel vždy to menšie. Nož, ak nemáte po ruke iný prostriedok a chcete mať silou, mocou potomka, potom použite ten liek. Ak tým, pravda, neobťažíte svoje svedomie. Ale... Choďte, sestra, teda za svojou dcerou. Ja s Ligúriom pôjdem zatiaľ k frátovi Timoteovi, jej spovedníkovi, a všetko mu vyrozprávam. To bude najlepšie. Hneď idem za Lukréciou, ale bude s ňou trocha oštarý, kým sa odhodlá požiadať mnícha o radu. Čuduje sa, Ligúrio, že musíme robiť také okľuky, aby sme prehovorili moju ženu. Myslím, že koreň zla je v tom, že všetky ženy sú nedôverčivé. Ani by som nepovedal. Moja bývala povolná a krutká ako baránok. Ale raz ju susedka nabaláchala, že príde do druhého stavu, ak slúbi Madone, že bude 40 dní chodiť na rannú omšu. Chodila tam v jednom kuse 20 dní a predstav si, jeden z vypasaných mníšiskov začal hriešne obletovať. Odvtedy je celá splašená. Ale taká bezočivosť. Teraz sa naozaj nečudujem. Lenže v takomto prípade musíme dobre mastiť, aby sme si frátra naklonili. Ak máte, dajte mi 25 dukátov. Dobre, tu máš, tak, ber, neľutujem, ušetrím na Paholkovi. Viete, títo frátri sú rodení intrigáni. A nečudo, veď poznajú nielen svoje, ale i naše hriechy. Preto by som nerád, aby ste rečami všetko pokazili. No dobre, tak mi povedz, čo mám robiť. No čo? Nechajte hovoriť mňa. A nemiešajte sa do reči, kým vám nedám znamenie. Nedbám, ale aké znamenie mi dáš? Zažmúrim oko. Ale... Nie. Urobíme to ináč. Odkedy ste sa s mníchom nezhovárali? Joj, vyše 10 rokov sa neráčime. No, to nám bude vhod. Poviem mu, že ste ohluchli. A vy mlčte ako hrob, kým len nebudeme hovoriť veľmi nahlas. A neplašte sa, ak budem hovoriť od veci. Napokon uvidíte, že všetko príde do svojich koľají. Et filium et spiritum sanctum. No, čo dobrého mi nesiete, vážení páni? Nie je toto doktor Nícia? Hlasnejšie, oče, je hluchý ako peň. Buďte vítaní, pane. Ešte hlasnejšie. Buďte vítaní! A šťastne prinavrátení, oče. Áno, no. Čože ste priniesli? Pýtajte sa mňa, oče, lebo keby ste chceli, aby vám rozumel, museli by ste vzbúriť celé námestie. Teda čo chcete odo mňa? No, pán doktor Nícia a ešte jeden vysokopostavený pán, o ktorom zatiaľ pomlčím, chcú vám dať na oferu niekoľko 100 dukátov. Bodajte jazyk zdrevenia. Nečudujte sa, ctihodný oče, že sa mu tak jazyk rozrejtoval. Niekedy sa mu starý Gáňovi marí, že počuje a potom pletie 5 cez 9. Len pokračuj, nevšímaj si ho, nech si drkoce hoci ich do súdneho dňa. No, čiastku peňazí som už priniesol. Ale prvú, ako dostanete zvyšok, musíte nám pomôcť vystrieť
tej ošemetnej veci. Počúvam ťa. Neviem, či poznáte Kamila Kalfúčiho, doktorovho synovca. Áno, poznám. No, tento človek odcestoval pred rokom za obchodom do Francúzska. No a keďže mu zomrela žena, svoju dcéru, súdcu na vydaji, zveril do ochrany istého kláštora. Áno, a čo ďalej? Ďalej, ano. No to je jednoduché. Mníšky nedávali na ňu pozor. No a ľahkomyselné dievča je už vo štvrtom mesiaci. Skrátka, ak sa nenájde nejaká rozumná pomoc, celý Kalfučijovský dom sa ocitne v hambe. A tuto doktor si to tak vzal k srdcu, že slúbil obetovať 300 dukátov na bohabojné účely, ak tá hamba nevýjde na svetlo Božie, a peniaze chce zložiť do vašich rúk, lebo iba vy za Batišov mu môžete pomôcť. Nechápem ako. No, prehovoríte a Batišov, aby dala dievčaťu vypiť nápoj na potratenie. To si treba dobre rozmyslieť. Oče, uvážte len, koľko dobra z toho bude. Zachránite dobré meno kláštora, dobrú povesť dievčaťa i čest príbuzných. Vrátite otcovi dcéru a zaviažete si túto pána doktora i jeho rozkošatené a bohaté príbuzenstvo. Teda v mene Božom nech sa stane, čo sa má stať. Nemôžem vám odoprieť túto kresťanskú pomoc. Povedzte len, kde ten kláštor je, dajte mi ten nápoj a samozrejme potom i peniaze, aby som mohol konať dielo kresťanského milosrdenstva. Teraz vidím, že ste naozaj taký dušpastier, za akého som vás vždy považoval. Najprv vám, hádam, prezradím, o ktorý kláštor ide. Počkajte, tam prichádza istá pani, s ktorou sa musím rozprávať. Hneď sa vráti! No, v ktorom mesiaci je to dievča, doktor? Ja vlastnem. V ktorom mesiaci je to dievča? No daj ho, pán Boh skáral. Komu sa rúhate? Tomu, čo mal dávno hnáty zlávať. Tak sa mi zdá, že jeden je hluchý a druhý blázon. Jeden mi ufu jazdí, ako by ho čerti hnali, a druhý si sedí na ušiach. Ale na svoje si asi prídem. Oče! Áno. Mám pre vás dobrú správu. No. Tá pani, s ktorou som sa zhováral, mi práve povedala, že dievča už potratilo. No, na môj dušu, milodary sú fúč. Čo vravíte? Vravím, že tým skôr by ste mi mali dať na oferu. To dostanete. Ale musíte preukázať doktorovi inú službičku. A čo to má byť? Menej ošemetná a riskantná vec. Pre nás príjemnejšia a pre ctihodného otca výnosnejšia. Naťaháme za jeden povraz a myslím, že ste mi už tak prirásli k srdcu, že nie na svete veci, ktorú by som pre vás nevykonal. Hovoríte pravdu? A tu ho máš? Vám sa vyliečila hluchota? Svetý lžimet na ňom spočinul svojou milosťou. Ale teraz už prejdime k veci. Že nepochybuješ, dcera moja, že si vážim tvoju čest tak, ako nič na svete. Ani ťa nechcem nahovárať na niečo, čo by bolo v rozpore s tvojou mravnou výchovou. Ale ak fráter Timoteo v tom neuvidí smrteľný hriech, urob to bez rozmýšľania. Vždy som sa obávala, aby nás túžba pána Niciu nezviedla na krivé chodničky. Preto som vždy bývala podráždená a nedôverčivá. Ale zo všetkého, čo sme skúšali, sa mi zdá najstrašnejšie to, že mám svoje telo teraz takto zhanobiť. A čo viac, človeku, ktorý ma zneúcti, spôsobiť smrť. Neverím, že by som to smela urobiť. Neviem ti odpovedať na toľko vecí, milá dcérka. Pozhováraj sa s frátrom, uvidíš, čo ti povie, čo ti poradí on, a tak urob.
Prišli sme za vami, fráter Timoteo. Buďte pozdravená. No, viem, čo odo mňa chcete počuť, pán Nici, ja mi už všetko povedal. Už 2 hodiny rozjímam a zistil som mnohé veci, ktoré v jednotlivostiach i v celku hovoria v náš prospech. To hovoríte vážne? Alebo žartujete? Pani Lukrecia, možno o takýchto veciach žartovať? Tak málo ma poznáte. Nie, oče, ale je to najstrašnejšia vec, akú som v živote počula. Verím vám, vzácna pani moja, ale neželám si, aby ste sa takto rúhali vôli Božej. Mnohé veci sa nám zdajú byť neznesiteľné a odporné, ale keď sa na ne bližšie pozrieme, sú znesiteľné, ľudské a príjemné. A preto sa hovorí, že strach má veľké oči. To je vo vašom prípade. Kiež by Boh dal. Ale vráťme sa k tomu, čo som vám naznačil na začiatku. Pokiaľ ide o svedomie, musíte si osvojiť tú všeobecnú zásadu, že tam, kde ide o isté dobro a neisté zlo, nesmiete sa nikdy vzdať dobra v strachu pred zlom. A tu ide o isté dobro. To jest, že prídete do požehnaného stavu a získate tak pán Božkovi jednu dušičku. Neisté zlo je v tom, že ten, čo vás potom nápoji oblaží, musí zomrieť. Ale sú aj takí, ktorí od toho neumierajú. No, keďže to nie je také isté, bude varí lepšie, keď sa váš manžel nevystaví takému riziku. Pokiaľ ide o samotný akt, že by to bol hriech, to sú talafatky, lebo vôľa hreší a nie telo. A príčinou hriechu je neposlušnosť voči manželovi a vy ho poslúchate. Vašim konečným cieľom je získať v raji jedno miestečko a to dosiahnete tak, že manžela poslúchnete i tento raz. Na akú strašnú vec ma to nahovárate, oče? Daj si povedať, dcérka. Pochop, že žena, ktorá nemá deti, nemá ani domova. Prisahám vám, vzácna pani, že nie je o nič väčším riechom, keď splníte prianie svojho manžela, ako keby ste požili meso na popolečnú stredu. A to je hriech, ktorý sa dá zmyť svetenou vodou. Do čoho ma to vrháte, oče? Vrhám vás do niečoho, za čo vždy budete zvolávať Božiu milosť na moju hlavu, lebo na budúci rok sa budete radovať ešte väčšmi a ďakovať Bohorodičke. Duchovný oče, ona urobí, čo si budete želať. Sama ju dnes večer ložím do postele. Už sa nebudem zdráhať, ale neviem, či zajtra budem ešte medzi živými. Nech ťa to netrápi, dcera moja. Budem sa za teba modliť, aby ťa tvoj anieliček, strážniček ochránil. No, choďte už v mene Božom a pripravte sa na toto veľké mystérium, lebo už sa zvečerieva. Prišiel pán Ligurio, pane. A Ligurio? Áno. Ligurio, kde si toľko trčal? Síro, nechaj nás o samote. Prosím, pane. Poď, sadni si. Aké správy mi nesieš? Najprv by som sa hádam napil. Tak. No rýchlo, Ligurio. Nevidíš, aké muky prežívam? Správy mám dobré. Naozaj dobre? Báječné. Kvôli tomu som sa jej zdržal v kostole, keď Nícia som už poslal domov. Lukrecia prišla za frátrom? Prišla. A? Súhlasí. Tak fráter urobil, čo má? Urobil. Do smrti sa za neho bude modliť. Ty si podarený. Fráter potrebuje niečo iné a nie modlitby. Koľko si mu slúbil?
300 dukátov. Mm. Ale doktor mu už 25 vysolil. A Lukrecina matka? Keď počula, že jej dcérka môže prežiť rozkošnú nôcku, tak rečeno, bez hriechu bola za. Dobrotivý Bože, čím som si zaslúžil toľko šťastia, ty ja umriem od radosti. Aký ste vy zaľúbenci, čudáci. Stále by ste iba umierali, raz od radosti, inokedy od žalosti. Ozaj, no? Nápoj máš pripravený? Pošlem jej pohár toho istého ohnivého vína, čo práve piješ. Napí sa, napí. Beda. Čo? Teraz mi prišlo na um, že je všetko márne. Čo zase máš? Už mi nič nepomôže. Čo ti to zase vliezlo do hlavy? Všetko je stratené. Už si zabudol, na čom sa s doktorom Líciom dohodli? Ja, ty, on a Síro chytíme nejakého mládenca, no? A uložíme ho k doktorovej žene do postele. No a čo na tom? No, čo na tom, ale keď budem s vami, nemôžem byť tým mládencom. A keď s vami nebudem, všimne si, že je to podvod. Máš pravdu. Ale niečo hádam dovtedy vymyslí. Ja, beda, som na tom asi veľmi zle, keď musíš ešte teraz rozmýšľať. Už to mám. No. Už to mám. Fráter s nami paktoval od začiatku. Prečo by neťahal s nami až do konca? Nerozumiem. Tak počúvaj. Tak či tak sa musíme všetci preobliecť. No. Preoblečie sa i fráter, zmení hlas a výzor. Aha. A doktorovi nahovoríme, že si to... Ty to sa mi pozdáva, ale čo mám robiť ja? No čo? Natiahne si nejakú kacabajku, vezmeš lutnu a pôjde smerom k doktorovmu domu. Bude si brnkať a pospevovať pesničku. Len tak bez masky? Keby si mal masku, bolo by to podozrivé. Ale veď ma spozná. A nech som Kubo, ak ťa spozná. Musíš poriadne skriviť tvár a vyškriť ústa. Jedno oko zažmúriš a druhým zaškúliš. A z domu ti prinesiem riadny frňák, ktorý si nalepíš. Ty dobré, ale a čo bude potom? No, keď sa zjavíš na rohu doktorovho domu, pribehneme k tebe, chytíme ťa, ano? A zaviažeme ti oči. Potom ťa zavlečieme do doktorovej spálne. No a ostatné je... Už to je starosť. No tak nestrácajme čas. Volali ste ma, pane? Áno, vezmi tento pohár, čo stojí na stole, prikry ho obrúskom a zanes doktorovi Níciovi. Povedz mu, že posielam ten liek, čo má milosť pani užiť hneď po večeri. Áno, pane. A že ho budem o 10:00 čakať na rohu ulice, tak ako sme sa dohovorili. Už aj idem, pane. Počkaj, ešte slovíčko. Prosím. Síro, dnes budeš robiť iba to, čo ti Ligúrio povie. Čuješ? Ak ti niečo prikáže, ber to, ako by som ti to prikázal ja. Čuješ? A o všetkom, čo uvidíš a počuješ, budeš mlčať ako hrob. Ak ti len trochu záleží na mojom majetku, na mojej cti a na mojom živote a na tvojom osou. A ako rozkážete, pane? Ako je už určite na mieste a doktor Nícia môže byť netrpezlivý. Ty, Síro, nie aby si niečo pokazil. Pamätaj, čo ti povedal pán. Som verný sluha, na mňa sa môžeš spoľahnúť. Tamto, na doktorovom dome, kto si otvoril bránu. Ani ste paholok pána Níciu? Bavreda, veď je to sám doktor. Čo sa rehoceš? Kto by sa nerehotal, natiahol si kacabajku a zadok mu z nej trčí. A na hlavu si nacapil kanovnickú baretu. Nerehoca. Sme tak blízko, že ťa môže začuť.
Dobrý večer, pane. To sme my, doktor. To sme my. Tak. Ja čakal som vás z druhej strany. Máte šťastie, že som vás hneď poznal. Ináč by som vás bol prevrtal mečom. Oj. No, tak sme už... Všetci. A ty si Ligurio? A ty si Ro? A tamten je náš Dominus Magister? To je bistro zrak, len čo je pravda. Márnosť. Dominus Magister si tak zmenil výzor, že by ho vlastná matka nepoznala. Popchal som mu do klapačky dva orechy, aby ho nebolo poznať ani podľa hlasu. Ty Beťa, čo si mi to nepovedal? A ja by som si bol popchal. Dajte si ju do úst. A čo je to? Vosková guľka. Dukšert, aby ťa vzal takéto svinstvo. Domin magister. Ty. Vy vymlčíte? Ligurio vždy rád figuruje. Ako skvele meníte hlas. No. Nestrácajme čas s pletkami. Poďme do práce. Naše heslo je... Svetý Palháč. Čo to je? Ale, nepoznáte najúctievanejšieho svetca vo Francúzsku? Ticho. Ja niečo počujem. Áno. Schovajme sa pod bránu. Tak nám padne priamo do klepca. Tak. Ale nechcel by som, aby sme chytili nejakého vyziabnutého starca. Nebojte sa, to spoznáme podľa hlasu. Nech ti vlezie do postele, hoci diabol. Zdá sa, že je mladý. Keď nemôžem sám. Tak sa skočme do mine, doktor, musí byť náš, musí byť! Siro, poď mu vrece na oči a zapchaj mu gát. Výborne. A teraz im poriadne zakrachuje. Tak, Siro, pomáhaj. Ešte raz. Odveďte ho do domu. Ja si idem odpočinúť, tak ma z toho rozbolela hlava, že mi ide puknúť, ak nemusíte. Do zajtra rána ma už neburcujte. Bože chrán, Domine magister, už sa neunúvajte. Pomôžeme si i sami. Sa poponáhľať. O chvíľu bude svitať. Chyť ho z tej strany a ja z tejto. A ty, Siro, drž ho zo zadu. Neubližujte mi. No, nepapuluj a chod si svojou cestou. Ligurio, nepôjdeme s ním trochu ďalej. Ďalej? Áno. Máte pravdu, poďme. Poďte. Tak. Ja myslím, že to by stačilo. Ne. Dva razy ním zakrútime, aby nevedel, odkiaľ vyšiel. Tak. No. A je to. Môžeme ho pustiť. Pozrite. Len sa tak za ním práš. No,
Poďme sa prezliecť a hneď ráno sa musíme ukázať na ulici. Nikto nemusí vedieť, že sme dnes v noci oka nezažmúrili. To je pravda, to je pravda. A vy dvaja choďte za magistrom Kalimakom a povedzte mu, že všetko sa skončilo jedna radosť. Ale ako, čomu my môžeme vykladať? Sami nič nevieme, len čo za nami zapadla brána vášho domu, uchýlili sme sa do pivnice utopiť červíka. Ochrannú ruku nad ním ste držali vy s testinou. Máte pravdu. No všetko počúvajte. Počúvam. No, žena ležala na posteli, keď som ho voviedol dnu. No pravda, už predtým sa musel v kabinete vyzliecť. Nechcel. Okúňal sa, ale vrhol som sa na ňo ako drak, kým z neho nespadla posledná handra. Tak. V tvári bol škaredý ako mori, nos mal ako ák a vykrivené ústa. Ale krajšie telo si nemožno ani predstaviť. Aj. Ale na čo ste ho chceli vidieť, ako ho Pán Boh stvoril? Ty múdrosti. Chcel som sa presvedčiť, či je zdravý. Čo? No, a čo keby mal výrážky? No, máte pravdu. No. A potom som ho priviedol do spálne. Uložil som ho vedľa Lukrécie. A ešte než som vyšiel, namatal som, ako veci stoja. Vidím, že ste to múdro urobili. No. Namatal som, že je všetko v poriadku. Vyšiel som zo spálne a zamkol za sebou dvere. Tak, páne, chci robiť, čo chce. Dobre. Ja obdivujem vašu rozvahu. Áno. Keď Orloj odbil pol šiestej, bál som sa, aby nás deň neprekvapil v plnej práci. Vošiel som do spálne. No, len si predstavte, toho Galgana som nemohol dostať z postele. No nie. Jej. No. To vám verím. To... Ak na nenarevem, bude tam doteraz vyligovať. No. Ja iste, začínala naň pôsobiť tá mandragóra. Potom som zavolal vás a vyšupli sme ho von. Tak. Dobrá vec sa podarila. Ale ja, čo poviete na to, že ja ho ľutujem? Ľutujem, koho? No toho ubojového chlapca. Aha. Že musí za mňa zvieľnúť. Áno, ale čo? Na čo vám chodia porozumieť také nepotrebné myšlienky? Nech si s tým on láme hlavu. Máš pravdu. Už sa nemôžem dočkať magistra Kalimaka. Tak rád by som mu prejavil svoju vďačnosť. No. A radoval sa, veď radoval sa s ním. Ja sa som. No. Utrite. Ďakujem. Ja mu to pôjdem povedať. Ale najprv sa musím prezliecť, lebo začína svitať. Áno, máš pravdu, Rikurio. Ja tak urobím, áno. A potom pôjdem so ženou do kostola. Bol by som rád, keby ste tam boli i vy a Kalimako. No. Vyhľadáme frátra a odmeníme sa mu za dobrodenie, ktoré nám preukázal. Tak, len si dobre vypí, milý Ligúrio. Musím povedať, že si to vymyslel znamenite. No tak. Ešte si mi nič neprezradil. Tak počúvaj. Do polnoci som čupel ako vož pod chrastom. I keď som okúsil nevýslovnú rozkoš, stále mi niečo chýbalo. Potom som sa jedlal poznať.
Vyznal som jej lásku a naznačil som jej, že by sme mohli pri obmedzenosti jej manžela bez akejkoľvek hanby vednožiť. Keďže sa už presvedčila o tom, aký je rozdiel medzi objatiami jej manžela a mojimi. Áno? A zdychla si a súhlasila. To, čo si želal mať jej muž na jednu noc, bude mať teraz nastálo. Skrátka, Ligúrio, som najšťastnejším a najspokojnejším človekom pod slnkom. Teším sa z tvojho veľkého šťastia. Som rád, že sa ti splnilo, čo som ti slúbil. No ale teraz by sme už mali zájsť do kostola. No? Bude lepšie, keď tam na nich počkáme. Jezus Christus. In eternum. Buďte mi vítaní. A vám, Madonna, nech pán Božko požehná pekného synáčka. Kiež by Boh požehnal. No, požehná, určite požehná. Vidím, že v kostole je i Ligúrio a magister Kalimako. Hej, pane, sú to oni. Kývnite na nich. No? Poďte sem! Boh vás poteší. Domine magister, podajte ruku tuto mojej panej. Veľmi rád. Lukrécia, tento pán sa najväčšmi zaslúžil o to, aby sme sa v starobe mali o koho oprieť. Na veky ho budem mať zo srdca rada. A mám iba jedno želanie, aby nám prišiel za kmotra. Vidíš, Lukrécia, za toto ťa musím pochváliť. A vám, magister Kalimako, dám kľúče od domu, aby ste mohli k nám prichádzať, kedy sa vám zachce. Takú ponuku nemožno odmietnúť. A moja ofera? Domine frater, buďte bez obáv, buďte bez obáv. Potom sa teda odoberme pred oltár a tam odslúžme omšu svetu, lebo všetko, čo sa stalo, je vôľa.